Ой, può prendere. Ja, Kto dał? ja. To w tom to nie widzimy. Zadu, Majo! Majo! Hej. Kiecienko, peknie! Maria, nie Maria! Brawo, hej! Pozor! Teraz, teraz! Voglio, Vic! Vai! Super! Gol! Zasio, słabo prihrał. Graja, graja! No już mam tam. Hore! Pacio! Comprou carão. Nie ma nie Chodźcie dole! Viu na câmera ali. Tem que pôr o olho dele. Sadut? Ale niewiele moje nadziei, jak będzie Mamy sobie. gdzieś. Co? Ja nie wiem, co robi, nie poczuwam, wiesz. Nie było mi. Ale jeden taki patok.
Dlaczego rano? Tak si vyloží nohy a čo? Pravda. Práčka existuje, nic. Tak. Ešte aké dobre sú teraz nové. No poďme skúsenosti proti dravej sile. Kaka ten má. Tak to sme hrali, tak to je. Ideme hrať? Si dávno kokotinu nebolo. Na motornom ihrisku. Tam by prišlo veci ľudí sa vidieť. Bola by pochvala. Ruku z hlavy založia. By som musel tak trávu koplať. Keď sa se podkničuje žratý. Čo si púšťal sám, ale ju dokopal tam. Lebo veľa kombinujete, mládež naša. Vy máte silu, tak hrajte a oni nech kombinujú. A všetci 20 do útoku. Tak. Kým máme? 3-1 stav? My si už do testa. To je na sebe. Vajna. Tak, Jakub, poď. Áno, sú áno. Horaj! Tad mēs tu pēc sliču hečiču. Jā, nā, domov. Čiže na Twitter. Dobre, pomed, mládež. Gottwaldová. Macko. A skúsenosti, aký požič, taký vrat. Ideme sa voziť? Rozmýšľam, že idem domov a oblieť sa. Sem prídem. Beží, polka, hej! Taký nekontakt. Jaňo, za tebou. Dopredu niekto, poďme skúsenejší. Nastupni. Skúsenejší. Ja tu starší. Dáš tu polka, si poviem, a Beneo si doberá. Doľava. Tam je Jaňo, Mistu! Tam je, vychýlená mužka. Ale čo, tam bola chyba vychýlená mužka, ak by nemal vychýlenú, tak je tam, vo vínku. Poďme, mládež! Ja už si mal dávno na ľavé krídlo. A je tam! Zdravá mladosť, vidíš? 3-3, kto vyhráva? tak si ďalej. Daj. Marian, pridaj, Paťa. Cesiaky lietajú a my nič. Čo to? Hamba. Hamba.
Ty nedýchaš sa mi, vidí, počúvaj. Bledáviš. Majú také skryty do piči, jak starý, tak to tam nie. Ja stíham. Rýchlo chodia dneska. Gól, celým objemom! Bol, sudca, bol! Koga neuznal ho, ale bolo. Aj, čo to je? Pánom Hryšťa. Hotový, čo majú robiť. Breakdance. Že mám Majko pod hlavy. Sudcovská! Aj to sa dá! Boha! Bojný! Sudca mala byť Sudcovská. Traja na dvoch! Jaj, toto nemám robiť do piči. Čo nestrieľajú do piči, keď má takú pozíciu, kurva? Tak tam je menšia bránka, tu trafí do piči. Brániť. Ale on vie? A buj! Vrázim loptu, nech sú radi, vrázim ju! Veď aj tak mi ju zoberiete za chvíľu, vrázim ju tam! Dobre! Kto sa bojí? Dobrý! Dobre, za chvíľu budú nervózni. Dohrali. Môžu sa ísť korčuľovať na ringu. A teraz pomaly, chlapci, pomaly! Aj tam. Robiť nedám. Veľa pícha pod rebr. Veľa behám. To sa nerobí superovi. To dobre, nie? Brutálna. To je ono! To bola náhoda. Nie je to náhoda, z každých 1000 podarí jedna. Promile je účel, či on je úspešnosť promile. Keby si to vedel v banke spraviť, to vieš, že máš úspory do piči, tak si talent ak hovedo. Ľavou zadnou to len tak. No, flákneš do piči. No poďme, hnúšťa! To sú všetci hnúšťania. Co tam? Tego Spielberg, šípka dole. Tá to koľko má kopohol. No, som už nohu. Beháme, zelený, beháme! Ja je tam! Ja neplatím. Si mohol mať boda. Bola rybárska sieť. To je to. Tak oni dajú teraz. Ty, to futbalista. A ja si idem jeden. A klídek, pohoda, tabáče. Počkajte, chlapi, na seba.
Schodím tieto. Piajte na nohách ešte furt. Ja si idem objednať. Rolky. Také nahrávky. Zase večer bežíme. Stačí, že slnko zajde. Prosím napravili brankári do piťa. To som zaspínal, keď som to videl, prvé zápasy, tak brankár každý dva to postaví do branky. A teraz oni sú profesionálne, nejebali. Ruská liga. Rusíni. Neurá na súpera. Dobre. Čo, Paľo, si spokojný s výsledkom, že ste vo finále? Jasné. Si šťastný ako Boha, čo? Boha som si rozvízal Paľo. Záber ako v NHL-ke. Dobre. Nedaj sa, Tomáš, darmo. Tomáš letie. Volajte vrtulník. Ja sa dole zjebal, ty koľko to bolí na ramne. Tak pomôžte chlapcovi, ní? Ale z klavíra, lebo na tej sa zle chodí. Koniara, Ivo, nechcel by som to grobol. Čo ti deje? Neprišlo ma to dobrý. Nemám. Maťo, zasraný. Toto mi zober rusák, hej? Poďme dopredu. Tak to mi nepomôže, potom sa viem federácii. Tak som im povyšal ceny, aký sa im dáme. Koľko? 3? Na Boha, že neviem. Máš 7 eur, aj tak. A tak od brankára znova na prvýho. Čo? Koľko potrebuješ? A ešte raz, keby sa podarilo. Tak chcel som ti dať 10, a ty mi dáš 10. Ty budeš mať 5. Čo je? No ideš hrať na kol a budeme jak kričať. Ktoré bráne? Dík. Musíš to vychytať, čo je? Pozri sa, aké máš Jeden počas budem bráno, jeden idem do... Ja idem si do útoku. Si kde čom robil? Dá, rukaj do ňoj. Ej! Teplý si? Teraz sa čo šustajú, či? Môže byť. Ja iba to vidím. To môže mať dieru na kotiach, tak... Vy to dobre robí? Na teba A nemôže. poďme dopredu, kurva, traja vpredu! Pekný ma more. Ale zelení mali byť, ako môže branka rozohrávať do obrany, do pichy, tak ideme do... A poďme všetci dopredu! Veď brankár vychytá všetko, boha máte takého spolahlivého, tak toto nie asi. Ale dobrá, poďme! 8 na 3! Tam je! Tak předaj, nie? To som na trošku. Ja neviem. Lebo iba do tohto čumí. Tomáško, prvý odzbrojíš a ideš dopredu. Na brankára, zase od brankára treba útok. Toto nie je veľké hrysko. Boha, jaga búra, ten má častými nohami. Jaj môj! Jaj.
Keďo je? Vyhrávame alebo prehrávame? Koľko je? Asi remíza. Hej? Svadba, nie? Cez brankára všetci dopredu, do píči, lebo ty sa pomýliš potom. Kto má prehľad? Jedine on dozadu do píči, čo vidí na čo. Čo, nič nebolo. Unavený si vyha potom. Rozbiehajú, nehrajú tak švícky. Ček, odhádol. Videl som. Si točil aj prvý zápas, či len tento? Počúvaj, si točil aj prvý zápas, či len tento? Tento. To na chovinu by sa dalo. Marko, čakaj, Marko. Bol tvoj energetický? Áno. Poje kúpiť A nový. už iný nemám, takže môžeš Teraz ísť. nemusíš natáčať plné predstavky. Musím. Ja to mám kazané celý čas, aj cez prestávku. Ja, oni budú potom rozoberať taktiku. Brezové, že ako hrali. Na veľkoplošný zabije. Ty choď kúpiť energii, ty tu už neseď. Energii. No tak si peš na sikeru. Prosím? Ti dajú na sikeru. Alebo ďaleko nebývaš. No, Pisovci. Pisovský hlas. Ma nechceli vlikiť. Nemáš to aj tak ďaleko. Z nožíka na irisko obstoje. Predtým to kto hral? Policajti, Je to lebo oni som... Echovín. On jeho videl som, jak sa volá. Nikoho si ty nevidel. Mám chuť na brinzovú polievku. Jedeme sa nájsť? Ne? Zavolaj. Nemám telefón. Číslo ti nestačí? Ja som chudák, ja nemám telefón. Zavolaj ty. Mám telefón a číslo mám. No, to zavolaj. Nemám že minúty. Či jedia. Ja mám kredit, hej. Či chcú love. Včera sme boli v Nemeckej jedli také hnusné halušky do piči. Rosaldo, hraj do piči. Z rytmu sa Rosaldo, ten cigaň. Opri. Škoda. Keď prišiel presný volal? Čo? Keď si prišiel presný volal? Štvrť bolo. Na 11? Hej, tu som sedel od včera. Kde sú datovkovi? Som z toho kokota tu napravo vyberal ešte ráno. Ja, to dneska? Neviem, čo sa tam jedná, ešte nevdalo. Včera ste boli tej sobote. Čo si kúpil? Hej, ešte nič nekúpim, moje tam bola piči, to budem... To? Ani tú bundu si nekúpil? A čo? Ani bundu si nekúpil? Nič, skúšal si dve, jedna som vypadla, čo druhú vám mala. A to kde ste boli? Tesco. Tesco. Tesku a tam už aké bundy? To som... Značka ulica roztržená. Tesco. Taká, bolestivá. Ale nekúpil nič. Kúpil si to kokotín na papier, čo spája. No, nejakú púrvenu či kúpil si teraz. Čo kúpil? Ty než kúpil pivo z Milan.
No, váľate po sebe. Kde bež? I bielý, zelený. Bielý, ale počkaj tak. I osmička. Wow, mal zbúrať. Tomáš sa opri potom. Peťo. Tomáš sa opri obraniť, tak ťa jebem. Ja by som nemal proti ním hrať. Prečo? Koľko by mali nohy polámané, alebo ja. By si videl. A zdraví. O ničom. Tak. To má strieľať, na čo zase kráľ? Všetci! Jani, tá kde si bežá, boha? Tibo! Tu už 5 hrajú, potom aj Tibo. Dobrá. Aký je stav? Neviem. Remíza bolo, či nie? Či už bol tedy gól? Neviem. Koľko ty už more veľmi kričia, že si to... Dobre? No. Tam sa prezby. Ideme sa prezby ako mažoretky. To sa nedierí. Boratovky, plavky ideš. Kde je tu žena? Ty príšli pobehať. Koľko všetky kolena dojebané, čo už majú takto. A tie tváre. To už išiel riadne na tvrdom, ale odzadu. Že chcel ho prepichnúť. Ja za to jej ty bude. To by ho nesol. Sa robí chlapcom. Škoda, takých chlapcov mohli hrávať, keď nezahnúť nič. Keby tak domalku zrozumel. Dobrá, Janko! Chodite! Jáno, behaj, boha, hej, jednička. Špička. Sa nezadýchaj veľmi, vieš. Hej! Dobrý gol si dal. Ťaním gaťu. No, toto je odlišné. Mám poraz na loptu. Ako to Janko Kováš. Vody poznám, čo bude. Poď ňo.
Zlomnú. Pozor. Jaj, fauloval ťa Čičo. Čiča mám ísť hodne z ihriska. Sú strašní herci, ty. Marian, ale to prehráte, Marian. Vidím. A musíš prihrať. To je moja motorka, keď to pomecovať. Keď som sem prišiel na motorke, držím vtedy sa ani nerozoznal, že kto to kričí. Kričí tu. Z2. Už tu mám ten energy. Počkaj, koľko je vlastne? Pozerám. No, ty toho napozeráš. Čo? Jarino, čo na to povieš, Jarino? Dromedári? Čo pozerám? Zajebané tie lavice do piči. Bieníky dávam nos. Práčka, je to doma. Monterky, no. Jaj, to koleno. Čevren. V 60 rokoch starým otcovi poslal z Ameriky balík, že dáky nohavice. Na budúci rok idem aj ja hrať. No, to si pozor. Tam idem behať na ihrisku. Vtedy už rifle, kamarát, to z Ameriky, to bolo rifle. A to boli rifle, kamarát. A ja som ti čítal, O jeden vyhrávajú, nie? ako vznikli rifle. Vyhrávajú sa, je sedia. Zlato kopyto mali dať. Že boli hrubé nohavice, rozumieš ma? Takže to používali ako Zase téma. Nohavice. A potom tento, čo bol... Oni sa im trhali vrecka, tak im tu tie nity dal. Vieš, nity im dal. Brezovčania. A ten vymyslel, že tieto super rifle, akože s nitami, že držia vrecka. Dobrá. Aj ono majú v Amerike, v base majú všetko rifle. 40 bod. Tak ako bol. Daj zajac na polomila. Čo? Tu zek na polovi, sorry, som sa do Prahy, kurva, kupovať rifle a predával na polovi. Za to, že už musím platiť vstupce. Aj do Prahy chodil. To sa šestého čalke, tak už dotlačil. Tam je im zapadovať. Keď perpičke. Kamarádka v stánku robil. Joj, to len pán zajac na polovi. Pozri sa, čo robí. Ľuboško dá ako ní dobre. Som nejde staralo. Piči. Che ľapdavé góly. Si sám tam ho poslal. Ale ako má v ruku, tak mu... Aj prehráte, Ďula. Koľko? 8. Lebo sú mekí. To je najlepší tam. Na puke sa dá keď nekričí. To je mekí. Majo, koľko tam mal dať? To piči. Zaváril hore. Dostalo mu dačo, ktoré som čo. Gól! Tak to si zaslúžilo gól, toto bola pekná akcia. Ale keď prinúte sám. Tak na to je do pičí, tak je dole. To nevidí Mariana, oni to nevidí Julo. Hej! No, ty byś chciałeś, nie chcę. Ale vyrovnané sú tieto zápasy teraz. Aj ten prvý zápas bol taký. Ide ti! Pekne! Hej, Vidno, že nehráva. to som si cenil vykopať hneď. By si podkosal. Kope, to bol faul, hej. Tudod, még is sám. Hej!
Kubo, to ja neviem. Výstrel! Nevidie, hej. Čo tam? Ja nemôžem ísť, lebo ti vravím, čo by sa stalo. To by sme nás skočili všetci. Ty si ho kopol, ty hajze. Poď si do ruky. Ale no! Hraj! Dobre, vieš filmovať. Však sa ani nedotkal. Ja som akorát si bol otočený, ale to aj keby mnou zrobil, tak som nevidel nič. Jo, všetko boli ty. Kam sme musel učiť hrať, to robí. Si aj myslel. To ako ty, keď sa ti nechce voziť, tak už sa zjebeš na zem. Hej. Ja, keby si mal pravú nohu dobrú. Dobre, si mi to z jazyka zobral. No tak ja neviem, to viem. Hej. Mariana neho odrazí. Ej, boha! Akože byť? Kúpe sa aj roh? Ale no. No kurva, že? A teraz. Kopal roh teraz, či? V rohu kopol. Ja sa aj roh kope. Keď dá brankár, že dá do oného do sieti, tak túto z rohu sa kope riadne. Do piči. Boha, taký Trápne gól. no, kokockýho. Lebo iba také vedia dávať. Chudáci. Špinavé góly. No ale moji zlatí mladí. Zás je tu. Dojem ich, boha. Hrubá sila, nekričíš tu do piči. Na ňu. Že veľmi taktizujú. No poďme hrubá sila! To zás nevidím. A ideme hrať dopredu, hej, všetci! A výstrel! Tak, gól! I tak předá. Koľko treba ešte? Možno prišol nedek gól. Do výhry koľko nám chýba? Vyhrávajú. Vyhrávajú? Tak Hej, nemusíte 7-7. góly dávať potom. Tak odpočívať kus. 3-1 na sety. A nebáť sa, hej? Piči. Niektoré chyby sa aj platí za ne. A to je pravda. Chceme raz? Zazdá remíza. Tak budú 11 zasa, hotovo. Tam on už na to hraje. Nazad. Vráti sa. Pekne. Migy musíte. Prekombinované, hrubá sila som vravel, hrubá sila. A tlačiť na nich. Veď oni nevládzu. A teraz je roh. No je, riadne. No, tak ma nekasujú. Jo. Vidíš, keď to oni Jo. mieli, tak je gól. A ešte daj raz. Dobre, nevadí. Výsledok máme v hrsti, len ho nepustiť. Piči, nedá. Dopredu ešte dvaja, kúrňa. Výstrel. Nikto nejde. Ričný boha, hrubá sila, nože. Áno, neposlúchajú. Do pič. Dobre. Poďme. Elúre. Tam mal byť teraz. No. Ej. Kurva. Hej. Táto 11 sa mi zdá, že to oni trénuješ. Ja čikám, ní? Čau. On deti malé, aké je to rozumný fotbalista, ty kokos. Hraj za sobotu, to má hrať.
Hej. No, tak to je on. To trénuje on, týchto. Jačíkov. To už si ho šponili. Pozor, pozor. A dlho si dal. Dobre. No poďme aj skúsenosť, nech pracuje. Ej, Ďulík. Nebola celkom namierená tak, jak mala byť. Ako ušla do píči, tak sa podarí. Ty ho poteším, babi. Ale tu ide o srandu. Čo tu ide o veľa, o pohľad. Už dneska je koniec. Na z toho pohľa, čo sa napiješ sa z neho, veď sa napiješ aj z fľašky PVC. Lebo sa jebali túto, tak ich združ. Piči. Lebo brutálna sila, tak kde skončila. Na síci. Takto sa nedá so silou. Toto je, tu treba taktiku a tu oni majú. Treba prihrať na brankára, hneď a vysunie do piči všetkých 18, koľko vás je tam. Či 4 len. Nesmel byť do ruky. Nemal by chytiť do ruky. Čo má, to išlo do neho. A čo má, do pisku chytiť tú veľkú loptu, aspoň nie tak. Aj do piči. Žvedú o 2 góly. No chlapci, ale teraz postaviť taktiku. Od brankára všetko sa bude začínať. Každý útok od brankára. Paľo, smrť, vieš, ak kričali minule, tí Belčani, počkaj, rozhľad sa. Teraz si ty pánom na hrísku, ale za chvíľu prídeš dolu. A kde je pri Belcoch? Či tu je to, čo boli kamaráti. Hej! Hej! Vylúčik obidvome a hotovo. Aj mňa. Priznám chybu, lebo som nezvládol prípravu.